To leto je také dosť rozlietané, lebo nakrúca sa hrozne veľa a striedajú sa tie lokácie, západné Slovensko, východné Slovensko, kade tade beháte aj ty, aj celý štáb. Ty máš vôbec čas nejako oddychovať popri tom, alebo aké to je? No, teraz je to s oddychom také komplikovanejšie. Oddych sa nekoná, ale zase, dobre, no, nebudem tajiť. Ja som na jar som mal trošku voľná, nie kvôli tomu, že by som ho chcel mať, ale skôr kvôli tomu, že lockdown nám nedovoloval nakrúcať ani dom snov, ale nemohli sme si ani niečo dopredu nakrútiť zo 7. neba. Takže ja som si taký, no, kvázi, že oddych, ak sa to tak dá nazvať, lebo tak nebol to úplne, lebo však poprvé sa nedalo cestovať a po druhé som mal samé porady v Bratislave. Takže to sa udialo na jar, no a tak teraz nie, no teraz je to také proste dospávanie, no naozaj, keď človek niekde proste 4 dní, že od rána do noci v takýchto teplotách proste robíme, no tak je to únavné, a keď nad ránom potom pricestujem z východu domov, no tak ten ďalší deň naozaj človek len akoby prespí, ako nie je veľmi použiteľný, ale hovorím, ja sa snažím byť taký pokorný, alebo pokorný, nechcem, aby to vyznelo tak falošne. Nie, že pokorný, no snažím sa byť vďačný, že veci fungujú tak, ako fungujú. A to, že fungujú, tak to je asi preto, že tak fungovať majú. No tak ako chcem veriť, že no, tak proste tak toto má byť a takto je to dobré. No a keď si nahovorím, že to je dobré, no tak proste to dobré bude. No a keby som si nahováral, že ja nemôžem ísť dovolenkovať, tak to si tiež ľahko nahovorím, no tak budem strašne nahnevaný, že proste nemôžem dovolenkovať. No tak nedovolenkujem toto leto, pracujem, verím, že sa to podarí neskôr, čo ja viem, v inej časti roka, alebo ja neviem, niekedy inokedy, ale nejdem s to... Ako, ja si myslím, že najľahšie je sa hádzať o zem a nadávať na to, čo človek má. Oveľa väčšia frajerina je byť vďačný za to, čo človek má. No tak mám veľa roboty, no tak nefrflem, tak to beriem to tak, ako že proste s pokorou a beriem to s vďakou.